máš DVDčko? Ja to napíš Karol Šakovic, tvojim otcom. Až mi tú kapsu odjebeš zajebem ťa. Toto je moje. To je moja. Udala máte. Sam išli, udala máte. Jebni ma. Ja, počkaj, tu je. Pardon. Lebo všetky kapse mi doteraz odjebal. Dobre, mám. Ináč sú rovnaké skoro. Áno, sú podobné, sú podobné. Podobné, na to stojí. Tu máte. Dnes mi odjebal. Chytíte? Není sú rovnaké? Je to odpadné hovodu, čo? Aj prehadzovač, aj. Všetko je prehadzovač, ale ne. Pánko je brzo prehadzovať, všetko Rád mi to bude. Ja som ten klasík. Vyber si to. Ty ja nestiem, ja mám. Odpadné hovodu, že je to. To je odpadné hovodu, čo? Jebni mu jedno. Ja som to nastieval. Na čo mi to bude tomar? Ja som myslel, že ešte dobre DVD-čko bola, keď som poslal. Ale počkaj, nemusím, teraz sa Bratislavu čakajú, veď za autom. Čiže som došiel. Ja som všetky prehľadovanie hlušeho. Dole. No, nebrat si to. Mne to je na nič, ja mám, dobre. Ale mne to je na nič. Ja čo? Na odpadné hovodu. Na čo si to bol vzať, keď to nedoneste? No, lebo je to odpadné hovodu, si myslel, že za to keď neviem, koho sa peniazy. Ale on to bol také DVD-čku pokiaľ, ja som dobre rozumel. Ty si asi kokot, myslíš, že ja si od teba vykúkať za to peniazy? Ale na čo mi to bude? Tam máš prehazuješ, tam máš brzdu, tam máš všetko. Na čo mám prehazovať? Na ty cinu alebo čo? Sprava doľava, zľava doprava. Dole, hore. A hore, dole, hore. A brzdiť. Je to nedopadne. Je to jaká nedopadne, je? Len za chvíľu to rozdupú. Páne, Nie. Do piči. Odchádzali sme ode mňa z domu, ne? A ja som nevedel, no bola ona, Richardova frajerka Zuzka tam bola s autom. Tam my sme mysleli, že sa zebreli a akože odešli s autom, ne, obidva. Ne? A ja mu ukazujem. Marian, to za fľašu vína. Reku, jak one. Naozaj. A chod do piči. Ja ukazujem, reku, jak rozmaznávajú kocúra. Reku, ešte má do poli. Miro. Víš? A už mu Richard donesol už ďalšie zmesky, ale úplne voľaké nové, víš, kocúrovi. Nie, vážne, spolu Tak on ináč ráno o 4 chcem chodiť so mnou sa prechádzať. Čo chceš do čoho? To je malo vlastné. Ty to prehazuješ. A ja mu ukazujem, on je veľmi sreko, ešte tu má jedno, už tu má druhé zmesky, ale on je reko, vieš čo? A na čo mi to A bude? keď reku pes nebude mať, ja to chytím reku a nasypem to psovi. A my sme mysleli, že on je Richard išiel z Jezusku do piči. A Richard, čo ste sypať psovi? No, reku ty kokot, reku, už sme reku doma. Čo ste sypať psovi? A keď to namontuje? Keď to namontuje potom. A to kde ste našli? To je oni. To som nenašiel. To mám doma. Lebo moji decká, víš, Jirko sa na Maťov, keď nemali... To je Temobaj, alebo oni? Keď bola, kedy, víš, Miro Stano Maťo, víš, keď nemali avťaké motorky, keď nemali. Oni boli na bicyklu, víš, bicykle mali, nie? A oni to ich ponechali tam. Do piče, do potoka. Závidíš, čo? Závidíš. Ty má čo závidieť, ty somár. Čo má čo závidieť? Likotními. Menuje zvoj likotními. Nebuchám, Ja te nebuchám. Miro, víš, že ja te Miro nebuchám. Ja nebuchneme. Miro, víš, Miro, ja te Nebuchaj ma. Ale Miro, víš, že ja te nebuchám. Krasverový karate. Miro, víš, že ja ho nebuchám. Bože, tak ja som myslel, že ide pre DVDčko, nie? No ja som myslel. A donesol na jeho. Teraz sa Stano vrátil, čakajú bez auto. Stano. Brzdu sa neho ze starého bicykla. Nieco budú si nechcel. Napálili jedno. No tú Saharu, jeden napálili. Len jedno. Jedno. Keď to môjmu synovi majú, napali, majú 10 kusov napáli. Za hodinu. Stano by čo povedal, za peniaze. Ale očúvaj, ale od nás sa napáli za 5 minút. A teraz si len napálil. No ja som napálil, prehľal som sa blázen, to sa dotrepal, nie? Maroš, Ja som myslel, že sa nevie. pošli do piče domov. Ale veď ja som ešte prejem to, Maria, nie zobrať. No on pôjde ku mne, ne? Lebo však hovorí, že už sme 5 otcov. Ale máme rovnaký kapse do mňa. Máme, no. Podoba sa, nie? Podobne. No, ja mám tu uši trocha. No trošku. Asi musím dať to one, to čo tu No trošku máš dokurvenejšiu tak. No, čo máš dojebané. Ja ti poradím, poznáš ho. Jedno ucho, no, buraš, jedno ucho. No, aby to poznal. Marian, ty máš zips. Marian, aha. Ty máš zips. No však aj ty máš, ty nemáš. No, ja mám zips. Ty máš to, nemáš toto čo je. Ja to mám otrhnuté. Mám tak. Tak ja mám ešte ale dobrú kapsu.
No a ty si uražil obidve uši. No. A budeš... Ale jeho kapsa je plná. Jeho kapsa je plná. Čo je bébl? To sa to je. Tu je chuligana, tu je, dobre. Dobre, ty kurva chlpata. Tak teba sa berem do tej kapsy, aby som aj ja mal plnú kapsu. Teba sa berem do tej kapsy. Čo to je? Míša. Otrhujem tú lavičku, som minul otrhol jednou rukou. Potom som mal z toho prúse, jednou rukou som tú lavičku vytrhol zo zeme. Neverím. No tu ukážte hentu, kde je bicykel. Drž, hubu. Ale len dvihnúť. Ty som sa koko dalo Som vytrhol, prestaň, vyššie mi povedala tá Oska, že ešte raz to spravím. Tu sú aj pani tam boli, vyrývali. No ako budeš Herkules taký byť chudý, je to super Herkules som si vymyslel. Že dokáž to. Tak som chytil práve prednú nohu, Mira tam bola staroska. No. Nie, aby držal hubu, nie? Vytrhol som práve prednú nohu, nie? Jednu ruku, betónu aj spíš robí, nie? Na druhú a potom z jednu ruku som vytrhol obidve. Ona Jednu ruku, nie? dobehla na. A potom oni tie dvaja páni to odnesli, hneď tam položili. Pri Čukanovi. A potom dobehla jeho a mňa, že ešte raz. Hovorí mi No. tak. Nič sme to neukrali. Jak môže Herkules taký chudý? Ja stiahnem, My som ma hovorí to zabetovali za trestné škodu, oznámenie. nie? Bolo na nás trestné oznámenie, či Áno, neočil som. no, parabiac. Ja to trestné oznámenie stavujem. O to, čo ja som to robil. Ale keď... Ako bude A Herkules on si to sa začal taký chudý? Víš, takto mali jednu, tej víš, doma ríry. ríry, nie? A ako môže byť Herkules taký chudý, nie? Že to super Herkules som si myslel sám, nech to dokážem, nie? Vieš, no, radšej im hovno. Ja ho nahral. Onu není autopovedať. Na puťak? No, na to, ne? No, prvú si vypravať. Ja som len tú prvú som. Hej, no, prvú. No, ukáž, ak si to vytrhol. Ukáž. Potom Ukáž, no. som vytrhol. Ukáž. Ukáž to. On tam Ukáž, no. Ja som to nevidel. Byte, ukáž. Ja som to nevidel. Ukáž. Ukáž to, keď sa tak... Ukáž, ja som to nevidel. Počkaj, nesadaj. Ukáž, ak si to spravé, ukáž. Baša! Ja si sem nalad one deci vína od vína. Dovolíte, Miro? Dovolíte, Miro? No však... Ja neverím. Čo je? Čo sa ti pýtaš? No ale tu je na kockách, zdvihnite aspoň tie kocky. Ja sa najprv Míra musím opýtať. To je hejta. Ja som to nevidel. Ukáž, ak to spravé. Ja som to Zdvihnite nevidel. to. Tu nevytrhnete. Ja som to nevidel. Zašrobuj a daj to. Ukáž, no. Tu nevytrhnete, tu ju len dvihnete. Zašrobuj tu, daj to spať. Neverím. Tak bicykel, zdvihnite bicykel jednou rukou nad hlavu. Staroska ti povedal. Veď ty si jej skákal do reči. Áno, ne, nás dvoch. A povedala parabiansky, ja som stáhla to trestné oznámenie. A či neviem, čo mi povedal, lebo ty si skočil do reči a jeval si tlkal. A To zaplatí poistovná. Vieš, čo povedala? No neviem. Čo má zaplatiť poisťovňa? Čo má zaplatiť poisťovňa? Bude opakovať. No to robil, do škodu. Že obecný majetok poškodí. To nemu. Potom musí mať poškodí. Ale No, prečo si ju Zelenákovi. nenial dopovedať, aby one tie Ja moci to robil, skákať do opravoval, reči? že? Lebo som to zobrať, to si spravil ja. Koľko to je? No ukáž, ja som to nevedel, ukáž. Ale však predsa, keď vypráva staročka, tak on je len dopovedať. Keď si Herkules, ukáž to, ja som nevidel. A ty si jeden skočil, oni, ja neviem, čo mi chcela povedať. To sú rozprávky. Nedá sa to vytrhnúť jednou rukou. To sú rozprávky. Čo ukážte tu. Dvihnite bicykel jednou rukou nad hlavu. Daj si to bicykel. Kedy? Ja idem domov do Je moje ľahký, vás dvihnite. Ešte ľahšie. No neverím tomu. Jednou rukou, keď ho dvihnete váš bicykel jednou rukou nad hlavu, verím, že ste vytrhli tú lavičku. Ale predstav, to je lahúnke hovno. Nebudeme veriť. Áno. To je ľahké hovno. No zdvihnite ho. To je ľahké hovno. Ja nedvihnem. Neskúšaj ma, neverím ti. Jen to aj ty musíš dvihnúť. Nedvihnem to. Ale nie, žart. Nedvihnem to. Ale presah kutiny. Vytraj kutiny. Jen to musí dvíhať detsko. Je to taký, nie? Není. Toto je dural. Nie, teda, hej, to je 5-ročné detsko musí na to Doral je dvíhať. ľahký, to je ešte ľahšie ako hliník, ne? Doral je hliník, ale pevnejší. To je čo? To je môj. Železo. Zliatina voláka. Netraj pičo. Je taký ľahký, ale... Áno, môže nájsť. Hľadaj, že ide konkurent. Neverím tomu, že ho Ale dvihnete. netraj kutiny. Je to 5-ročné detsko, lebo neskúšaj ma. Tak zahoďte bejbla do potoka. Ja ešte toho môjho kamaráda. Skoro ne. No, to by som chcel vidieť, ako bude nesť do potoka. No, To, keď dokážeš, tak si Herkules. Keď ho dokážeš hodiť do potoka. dočkaj, ale Bejbla, keď dokážeš. zaplávať ti spolu so mnou. Keď ho dokážeš hodiť do potoka. Nie, to nehodí. Tak si Herkules. To nie, to nie. No, za to tady kto jebať nebude, zeber ho a zanes ho do potoka. Aby si zaplával? Áno, zeber ho. Ale... Aj, Nemrž, vážne. Počkaj, Miro. Vážne. No,
A iba položím. Tak on to povedal. Ale aj so šampónom. Nie. Nie, bez. Víš čo, mne stačí, keď odneseš pohľad ten stĺp. A kde je Zeusko? A to je. A tu čaká, keď ju odnese. Tu čaká, keď Iba ju doma pre odnese. šampón? Ale Marek, šampón, Marian. Keď už tak, šampón, Maroš. No, čo som zvedal, ako budeš dnes. Zeusko, poď sem, Zeusko. No, a daj mi šampón, ja ho umývam. Ne, zanesol poštu, Gasko. Prvú som mal prezukral zvierat, ako ja. Ja idem od teba dám. Miro, Ja idem od teba Porziu. dám. Porziu. Porziu, Zeusko. Myslíš, že on sa nechá? No, pokryslil. Potom Dole šampón, dole šampón. Daj mi šampón. Nie, len Alebo oný, Azúr. Azúr. Bejbl, trhaj. Roztrhaj ho. Pane Bože. Ešte sa ide chváliť. Rúna. Ja som zvedavý, pokiaľ to vydrží, kurva. Ale neboj sa, malá voda neutopíš. Pokiaľ si nevydrží, To tiež šufón. Malá voda neutopíš. Hýbaj kľudne, pod most. Posledná sláva, tej Maďari rozpráva. Posledná sláva, nie? Ja toto jebe. Heto dojeb. To chce dohryzť. To chce dohryzť. to jeho nebude. Sa len na nás špatne pozrie, má